Príjemný dobrý deň a vítajte v novom čísle relácie S vami a pre vás. Táto tretia júlová nedeľa je 203., čo ju strávime spolu a prinášame vám jedno zo starých remesiel. Budeme hovoriť aj o najstaršom sladidle, ktoré nám príroda po stáročia dáva a ktoré je aj prírodným liečivom a kozmetickým prípravkom. Navštívili sme aj spolok pre afirmáciu invalidov Fénix a nevystane ani náboženská časť Hrad prepevný. Kedysi každá dievka musela vedieť vyšívať. Krášlili svojimi výšivkami nielen vlastný odev, ale aj posteľnú bielizeň, uteráky, obrusy. Hoci sú výšivky na odeve, v poslednú dobu znovu v trende, najčastejšie ich stretávame na ľudovom odeve. Vývoj výšivky na našom území siaha hlboko do minulosti. Znalosť výšivkárskeho umenia prenikala postupne aj do ľudového prostredia. Pre slovenskú ľudovú výšivku charakteristická je farebnosť, bohatosť techník, vzorov a ornamentálnych kompozícií. Výšivka bola dominantným zdobným prvkom na ľudovom odeve a jedným zo znakov regionálneho odlíšenia. Zdobil sa ňou i bytový textil, prikrývky, obrusy, vankúše. Výšivka nachádza uplatnenie aj na módnych odevoch a odevných doplnkoch. Výšivkárstvo je veľkou záľubou Zuzane Agárskej. Bola jej to aj práca. Potom práca popri práci. Keď som prišla do Pazove, keď som sa vydala, nerobila som 10 rokov, nezamestnala som sa. Aj potom začala som, spróbovala som, videli u mňa. Tak potom ten si doniesol tém aj potom sa začalo veľa. Veľa tedy ešte aj dievke chodili v sukňách. Ketenke, strašne tieto svetlie ketenke, aj oplecka, plachtičke, tie šarenie, široké také. To sa strašne veľa robilo, keď zbadali oni, že to môže aj tak, že nemyslia rukami za veľa si, tak som robila stále. Potom som sa zamestnala do Diane, ale aj popri tom som robila isto takto. Aj to, potom aj do penzí, keď som prišla, robila som strašne veľa. Potom sa už robilo takto väčšmej, ni takú veľmi šarenú. Aj posteliny sa veľa robili. Keď sa dievka vydávala, tak aj po 3-4 posteliny sa robili. Tak to, da som si len písala, že by som od príliky vedela, keľko moje ruke to urobili. Aj to s veľkou chuťou som robila aj. A potom som ochorela, som mala mozgovú porážku. A mi vraveli, že by som to viac nerobila. A ja som jeden čas nerobila, a potom zase nedalo mi pokoja. Zas som robila. Nič tu nenačím veľmi mudrovať, voľačo, len mať voľu. Aj ja som už po dva raz bola ukázať tam to, čo si založili na fare, voľa, čo si založili ako staré mami, voľa, kedy robili. Ale to ešte im nejde. A ja som prvo robila bez motoríka. A potom som aj na motorík, labou, že by som telko nohami. Ale nič, len telko, že mám taký rámik okrúhly a potom ten rámik. Mykám, ak načím dlhšie, dlhšie a kratšie, aj to si načím s nohami uspôsobiť, že by sa mohlo. E teraz tieto novšie, čo robia dievčence, čo sa naučili, oni viac robia, ktorá mašina môže ako cikcak robiť, vieš. Tak potom s tým cikcakom a tak naplnia s tým cikcakom. Ale nie je to pravá výšivka. Pravá výšivka je, všetko sa toto tak je, ale baš nak ti pokiažem, voľa kedy sa nosili aj vyšívanie, keď som bola, ale nemôžem nosiť, ale nechcem nikomu ani dať, znak mi ostane pamiatka. Vidíš ty, ako je to. A potom aj na rukávy. A k tomu pekný, lebo
nohavice, lebo suknica, aj tak sa robilo. Znači, aj mozog, že bi robil, aj potom aj ruke veľmi, rýchlosť, aj aký ja mám aj ľa prsty od robote tej. A popri druhej robote mohla som aj to robiť. Aj deti mi boli dobrie. Na veky moja svekrva, keď tak nadišli, a oni vravia, Bože môj dobrý, kto má malie deti, nemôže nič robiť. A ty sa môžeš pretrhnúť. Ja som tak si naučila deti aj tak, dobre, dobre to išlo všetko. Kroje tieto aj za malie aj za malých folkloristov, za veľkých folkloristov. Všetko som robila. Čo mi doniesli, povedali. Doniesli mi mustričku, že by som tak posi urobila mustričku takú. A ja som im potom tak robila, že by všetké. Voľa kedy Takáčova nacvičovali, pani učiteľka folklór, tak som isto za 6 osobou. No tedy som to, ale také len sukničke červenie a tak žltie po nich. Červenie sukničke žltým, aj čierne ketenke vyšívanie so šakovým, aj tie oplecká, tak je. Tak už tedy som počala. Tedy za takto za folklór aj popri to veľa. A za folklór som ostatný raz som to, čo tu frajerovočka moja, čo si ty vravela, že sa volá tak tá, to som už ostatný raz viac som nemohla. Aj chceli tieto ženy, čo spievajú, spevácka skupina, oplecká. Tri som urobila, aj som viac nerobila. Troška sa chceli aj hnevať, ale nemôžem, už choroba ma chytala. Aj potom už som viac ani nekupovala, ani pamoky, ani nič. Ale ostatná výšivka mi bola, do kostola som rúcho všetko vyšila. Aj horka na kancľu to za farára. To mi bolo ostatnú. Viac som mašinu zatvorila a už viac ako 2 roky mašina, aj viac, 3 roky. 3 roky mašina je zatvorená, vôbec sa mašina neotvára ani zašitia. Poznáte vašu prácu napríklad teraz, ak odídete na nejaký večierok, tanečníci, keď vyjdu na javisko, poznáte, že to ste vyšívali vy? Poznám. Poznám. Aj keď som bola prvý raz u našich svatkovcov, u Balejov, keď sa Marko ženil. A ja som prišla a obrus na stole. Aj na stolicách tedy boli hoklice, ak sa pamätáš, ty alebo len počuješ z rozprávania. A na hoklicách také ako vankúšik, bolo vyšito a nuka položený taký tenký vankúšik. A hľadím, ja vravím, to je voľa čo ako moja robota. A svatka sa smejú, to ste vyrobili. Ja som vraj bola u vás. Ja sa nepamätám. Ale poznám si robotu, keď vidím. Aj keď tančia, tak poznám, kervo som ja robila a kervo voľa kto druhý. Keďže ste vy pôvodom z Kysáča, sa rozlišuje tá mustra, čo by sa povedalo, kysáčská a pazovská? Nie, myslím, že nie. Lebo aj tam to, čo píše, píše obyčajne ako aj tu, čo píše pod kuchárkou. Len ja som mala jednu, ale v tej len písalo. To som bola, kedy mali umývake. A u tej chyži, kde sme spávali, sme mali umývak, aj lavor, aj vedro, takvo šarenvo. A hor som si položila kuchárku, aj mám ju ešte. A na kuchárke píše, keď môj dobrý mužík
bude pijať vodu, nebudem ja oplakávať moju dievčenskú slobodu. E to mi píše na tej kuchárke, a to bolo pri umýváku. Ale takto sa nelišia, lenže viac som ja mala viac, len tak modrú toto. Okrem toho, že ste... tak veľmi vo farbách, veľmi nie veľa. Okrem toho, že ste šili, vyšívali, naučili ste sa aj štrikovať však kapce, pančuške. Kapce, pančuške, aj tomuto mladšiemu synovi som aj tie rúže vypletala na vom folklóre bol. Aj pančuške, aj kapce, všetko som vedela urobiť. Naučila som sa. Tieto bábiky, čo máte, aj to si všetko vyšili? Aj všetko ja. Každý vraj, no to načín živce, aj takovo maličko, aj... Ale to som s takou voľou robila. Už mi pýtali aj, kúpiť by chceli, keď tak voľa kto vidí. Ale nepredám, ani chlapci nechcú. Nemám dievčence, mám 4 vnukov, ale ani oni nechcú. Babka, nechaj to, na kto stojí, to nám bude pamiatka, že to naša babka robila. Vyšívala som ručno, len ručno vyšívala. A heklať, čo ty vravíš, to sa mi páčilo, ale to som nemala ako keď či voľu takú do toho, to som ni, to ni. Belý väz, dobre, to je ako aj takýto, tak to je aj belý väz, je to. A vy doma ešte kladiete tie vyšívané obrusy na stôl, alebo to viac teraz stojí iba tak v skrini? Kladiem si aj plachtičke, vidíš, to sa všetko plachtičke. Ja nikda nespím, že by sme mi spávali nevyšívaná plachtička. Aj vankúše, aj... Čo budem merkovať komu? Títo mladí teraz chcú len viac tak, že by nemyseli ani vypieglať, ani tak len opraďa. A ja, mne ešte je ni ťažko, pomaly, baž rukou nesmiem veľmi, ale pomaly, tedy trocha, aj prikrochmeliť, aj vypieglať, musí byť. Tak som sa navykla, aj sa mi to páči, za to som aj vyšívala, že chcem. Tak aj vankúše, aj jorgány, to všetko, aj obrusy, aké mám len teraz, ako som nesmela ani trocha peglať, už teraz môžem, tak kladiem tako, čo nemyslím. A popri tom ja som všetko doma, kým som 10 rokov bola doma, tak som mali sme, my sme bývali na kraji Pazove. Ostatná chyža bola. Sme boli tak ako, baž sme susedov nemali, ako na salaši. Ale okolo. A potom aj kopať, aj kukuricu, aj všetko. Všetko, čo sa robilo, všetko som robila. Vo Modišovu do robote robil banky. A ja som zo svoj krvou, my dve sme pomaly aj to robili, aj toto, aj tak. Ale na vyšívanie vždy bolo času? Na veky. Niekedy som aj do 11:30 robila. A nebolo mi ani ťažko, ani to tak z voľou som robila. Aj som 3 motoríke premenila, čo sa mi prehoreli. Aj tak. Aj som si, tam som si kúpila, hádam, neviem, či jedno 2 roky, nový stálak za... Sa mi už rozpadol, čo drží mašinu. Tak som si kúpila nový aj... Prestala som, ale všetko jedno, stojí v novom stávku aj hotovo, čože sa môže. Hádam, môže byť ešte, nádam sa, že môže byť pozdejšie, ak bude môcť, tak by som ešte troštička probúvala. Tak by som, tak
Vieš, keď ležím a rozmýšľam, tak zabudnem, že som chorá, že nemôžem. A tak by som ešte voľa čo si vymyslela. Ešte. Aj tak. Zázrak prírody, najcennejšie zlato. Aj tak hovoria medu, ktorý je pre niekoho len sladkou pochúťkou, no v skutočnosti ide o neskutočný zdravý poklad z prírody. A prečo? Je plný vitamínov, minerálov a stopových prvkov, no dokáže liečiť i pomáhať. Med je účinnejší než antibiotika, pomáha liečiť rany. Med vám dodá energiu, lieči kašeľ a pôsobí aj proti lupinám. A Luk bol v minulý víkend medovou dedinkou. Kultúrno-umelecký spolok Mladosť z Luku zorganizoval v minulú sobotu podujatie pod názvom V lipovom chládku a medovom sládku. Podujatie V lipovom chládku a medovom sládku, ktoré má osláviť a propagovať med, ktorý sa vyrába v takmer každej domácnosti v Luku, otvorila predsedníčka Matice slovenskej v Srbsku Katarína Melichová a popriala mu dlhý a sladký život. Návštevníci si mohli pozrieť aj defilé detských masiek. Pestrými farbami tu hýrili kvety, včielky, medvedíky, usilovní včelári. Ešte od poludnia lužskí včelári ponúkali svoje výrobky a medzi nimi aj chýrečný lipový med z Fružskej hory. Cieľ tohto podujatia je promovať našich včelárov med a medové výrobky. A potom ešte širšie znamená vytváranie podmienok pre ekonomický rozvoj našej dediny. No a samozrejme, možno rozvíjať aj dedinskú turistiku a najmä z ohľadom, že je organizátorom kultúrno-umelecký spolok, aj kultúrnu a ľudovú tradíciu zachovávať a pestovať. Med nám je hlavný výrobok, lebo sme tu na Fruškej hore, kde máme dobré potenciály za med aj včelárstvo. Takže dneska to prvýkrát sa táto manifestácia održiava. Budeme vidieť, ako to zažije, či to bude voľačo z toho, či sa to nám bude aj nadalej dariť. Medu máme, takže by ako jedna malá osada, dedinka Lúk, mohli prosperovať v tomto čelárstve a aj medárstve. Čo máte na stánku? Čo ponúkate? Na stánku ponúkame med. Najprv lipový, to nám je hlavný med. Potom máme veštrám. Máme trošku aj tú lúkovú, kvetný med, máme medovo páleno, máme také potom kombinácie med, orechy, semiačka, ďakie také, máme medové koláčike. Tak, všetko to, čo sa dá s medom spraviť. Viesť tu už 35 rokov, no, ešte som bol v zamestnaní, voľa, kedy som ja to počal ako hobby. To sa mne zapáčilo, aj dereku trocha ako hobby, sa zabávam trocha, ale my čelári tak vravíme, že aj teraz to praktikujeme, kedy je nový čelár mladý, tak dáme mu jeden roj zadarmo, jeden roj si má stria sami a jeden si má kúpiť. To je ako počiatok čelárenia. Máme bagreňový, máme agátový sa povieť. Máme lipový a máme aj slnečníkový, čo sme si odvolaní toho roku, ešte nebol slnečník, tak sme si odvolaní doniesli. No doniesli sme troška aj medovo pálenú sme si narobili, no narobili sme si propolisovie kvapke, to sa my stále robíme doma, to koristíme deťom, máme dvoch vnúkov, oni to pijajú, keď sa prechladnú, tak to ja stále robím, no tak sme doniesli aj sem vyložiť. V Lugu je to skoro každom dome aj čeli. My máme okolo 700 obyvateľov a okolo 2000 úľov. To znamená, že skoro všetci majú med. A záujem pre kupovania medu je to, v Srbiji veľký, lebo sa náš je veľmi kvalitetný a vyváža sa do celého sveta. Predstavujeme sa s medami, ktorý je v Lugu, sa môžu dosť vypestovať. To je lipový med, to je
agatovi med, aj slnečnikovi, aj jesto aj voljačo takzvani livatski med. A ktorý by ste vi odporučali? Každý má niečo svoje. Naravno, že Lipovi, lebo je veľmi najzdravší med, aj najlepšiu aromu má, aj chuť, aj pretože je náš, specifický lúvovský. Ručnými prácami a koláčmi sa predstavil aj novozaložený spolok žien Usilovné včeličky a spolky z okolitých dedín. Dnes sme pripravili takú výstavu našich ručných prác, ženy priniesli, čo oni robili, ich mami, staré mami, či vyšívané, hačkované, tkané, obrusy, tieto kavankúšiky, koláče sme prichystali. Podvečer patril tanečníkom z Lugu, Erdevíka a Beočína. Skutočný priateľ je ten, kto prichádza, keď ostatní odchádzajú a priateľ si na nás spomenie aj bez toho, aby niečo od nás potreboval. Súčasná doba nás akosi vzdialuje a často nemáme času kamarátiť sa. No kamarátiť sa s ľuďmi je úplne prirodzené, na čo poukazuje aj Spolok pre afirmáciu invalidov Fénix, ktorý už 70-krát zorganizoval priatky Fénix a priatelia. V dnešnú dobu odsudzenosti ľudí potrebné je viacej sa kamarátiť a viacej takýchto úprimných stretnutí. Zhodli sa všetci prítomní na 70. Fénixových priatkách. Práve kvôli tomu aj témou kamarátenia sa bola, aby sme sa lepšie zoznámili. Ovo posela treba, ne moraju, ništa se ne mora u životu, ali bi trebalo da ova posela, tako je Ivana, osjećujemo, da se družimo, da se upoznajemo, da osjetimo jedni druge. Mnohí z prítomných členov Fénixa a priatelia potom vyrozprávali svoje životné rozprávky. Zaspomínali si na predošlé priatky, na hosti. Sva ta druženja nude plemenitost, nude nešto lepo među ljudima, koje treba da ostane i dalje. Zato sam da se na neki način razmisli da se već sada to ovekovečuje, da se nekako stavi u pisanu reč, da ostane, to je bila velika kapitalje to Stare Pazove. Eto zato sam, da ne ostane sad to zaboravljeno, neće biti dobro. Nek samo ako ostane kako dalje jedna vrednost za dalje generacije, što bi rekao nego za daleko neko pokoljenje, za dalje generacije, onda ima pravu svrhu sve to skupa. Pekne slovo aj oceljove dvere otvori, govori stare prislovje, ali pekne slovo je aj lijekom. Pekne sa cicim, radost mi, jednostavno sa pnim, ako mobilni, ako radost mi je, lebo čo vravim ja, kad idem do Mediusa, leže ja volam medeni Medius, lebo ovo pam cviko mi boli poslovo za stiri roke, halipec, u Lifanovu. Idem u medeni Medius, tam sa većinom ovo mi su sedi, čak da ne povijem, že sa i pojicijske ženi. Ne gnevaju sa mužove, a čo mi vrave, a ja sam im vrave, jer se jutite. Ne jutimo se, ne gnevame sa, ne vraviš ti ružne reči, ne vraviš ti raco brezobrazno, ne napadaži. Vi sa pekte žartujece, eno druge ocenice, a stvarno ovo, mediju se, je ljubazno osoble. Ako vravim, ja tutoka ne pijem lijeke, tak, ajde da povijem za Fénix. Ja tu ne pijem ovo Fénixu lijeke, ja lijeke mam. Ali mne je jednostavno srce prvo, mi je radost, mi je lakšije, tak mi je lakšije ako sa va priznam, ne gabim sa, nečo povedzi, ako budu počuti na televizore, ali vravim pravdu, nikda som ne klamav, nikda som ne kradov, nikda som ne bol u lošem društvu, takzaj, ne pijem, ne fajcim. Tak aj moji brata i rodzici, aj šecko. Mama, kez mi išla zomrec, mi vravela, predaš križu, pojdu pevna za tam, da nevam čo mi je se vravela, ni mama. Nacim glave mac, ja glave mam. Kako mam tu penziju, da pojem mam? Računi, lijeke, čo ne možem ovo zaplacit od prigodela, od drugodela. Zahovu som vraju ako sa snalazim.
nekada mi troha brat pomogne, ovo, i tak, ovo, evo, žijem, tak, ovo, ovo. Čovjek zas pojedao, že pluvam, ja jednako vrajim, že pluvam, borim se, zapravo borim se, ovo, ajbo kerbu bi reče se pojedao, čovjem, da, pluvam, borim se, ovo, preživam, i to je to. Ovo kvetićo mam, to mi je isto radost. V očekávaní príchodu Miodraga Mieťu Kostiťa v hudobnej časti zahrali Dalibor Jovanović poprvýkrát na priatkách a už starí známi Fénixovi priatelia Borivoje Ľubinkovič a Jan Čemerský. Rado sa kamaráčim s nima, oni sa otvorení od srdca, vedia sa veseliť, radujú sa piesni. Snažim se kedy god možem, a bi sam prišao, a verim že moji kolegovi, ktorí so mnou hrávajú tu, že cítia tu náladu a že im je ťažko. Teda vy ako hudobníci pobavíte členov Fénixa a všetkých priateľov, ktorí prídu na toto kamarátenie sa, ale určite sa od nich niečo aj naučíte. Vermi, že sa ja sam som, keď prídem tak voľako do veľkého, poviem bedáka, tak na odzokách. Myslím, človek, že mu, ako, to nie je loď. A keď vidíš ľudia, ktorí sa tak handicapovaní za zdraví, ako majú voľu za živé, to myslím, že je to jedna terapia. To lieči, a ako by sa teraz poviem po pazovsky, preporučil by som naozaj ľuďom, aby prišli, aby videli, ako ľudia žijú, aká je to energia, ako sa vedie zabávať. To myslím, že mnohým bude na užitok. Teda z každého tohto stretnutia ty odchádzaš s pozitívnou energiou domov. Absolutne, absolútne. Rád som, že už sme sa tak skamaratili, už viem, kerajči je nvota, aj tak, aj interesantné, veselé, fine. Nasledovného roku Fénixové priatky zaznamenajú 10. výročie od založenia a už teraz môžeme povedať, že dosiahli svoj cieľ. Čo si v lete nachystáš v zime, ako by si našiel? Tí, ktorí vykurujú na pevné palivo, to určite potvrdia. Polovička júla je za nami, tak je na čase rozmýšľať o ohreve. Leto je obdobie, keď by sme mali rozmýšľať na zimu a ako sa hriať. Už rokami naši spoluobčania sú odkázaní na alternatívu. Pevné palivo, prúd, plyn, v posledných rokoch pelet. Mám plynovú pec, kde spím, mám aj všade. Všade aj hore aj dolu. Ale robím najviac šporhet na drevo, ulia, žulke. Ste si už ohrev zabezpečili? To je spremetvo. Makar je aj teplo, ale my spremame teraz. Obyčajne sa aj hovorí, že sa teraz má pripravovať na zimu. Tak, aj uhlia, aj troška uhlia položím, a drevo najviac kladiem. Do toho mám veľký ten šporhet, aj dobre mi je to. Vieš, to som ja tam sama v tej chyške, to načo tam horka, ale máme plyn uvedzenie. Aká je cena dreva? Je to vysoká vzhľadom na... Teraz neviem, vtedy bola 3,5, 3,800. Od koho kupujete drevo? Neviem, tak som nadišla, ľudia predávajú. Ty to v kamionu? No, ty. A neviem, kto sa oni mi popília. Aj, to je to. Dvor je široký, môžu zísť, núka s kamionom, tu nu popília, potom deti prídu, Vlado, Marko, dovedú ešte, voľakovo posekajú, poštiepajú, poskladajú. To čo? Bravia mi tak, keď si prídu, domov si chodia veľa, aj krumple, zelem, tak. Ker je ma poznajú, aj pôjde si domov. A potom vravia, vy sa to ako, ak je srbský, ak slovenský, vraj nemyslíte sa bať. Zime, vraj, vy ste sa spremili. My sa hrejeme viac na drevo, máme naše šuľky, aj uhlia, a tak si kúrime. To je najlacnejšie za teraz. Za teraz, ako sme, myslím, už sme si aj drevo zbavili, a teraz ešte uhlia má príde, aj to je to. Aká je cena dreva, je to vysoká, alebo... Nie je stále istá. Myslím, okolo 4-5 tisíc. Istá je cena. A kde kupujete drevo? Pa neviem, kde máš, niekedy na tajde na Graďaru, niekedy tu na pľaci, aj tak. Snájdeme sa, myslím, kde kúpime od jedného človeka, stále nám nosí to drevo, takže tak sa rieme.
Teraz nám nenačím lepšie, da táto horúčava potrvá aj za zimu. To by bolo najmudrejšie, že by nám nebolo načím kúriť, vykurovanie. Hovorí sa, že človek, ktorý sa hreje práve na takýto spôsob, sa dvakrát hreje. Nie, dvakrát. Teraz sme sa dvakrát riali, kým sme to drevo zmestili a potom budeme ešte raz sa hriacké obome vykurovať. No tak to myslím. Zásobovanie ohrevom sa začalo už z jary, zvlášť ak je splácanie na niekoľko splátok, čo umožňujú dva sklady ohrevu Starej Pazove, ale aj obecné združenie penzistov, ktoré už z jary začína túto akciu. Ogrev je u 6 ráda, direktno se vozi do stana penzionera, kde se istovara, slaže se, meri se, svako prisustvuje, potpiše i plaća u 6 rada. Skupli su negde oko 300 dinara, zato što naši penzioneri se slaže da bude i 100 ili 200 dinara skuplje u odnosu na ponudu koja je na tržištu, zato što hoće da im se drva slože i da prisustvuju merenju ispred kuće i kao da to bude ono i nismo stvarno imali do sad nikakve primjedbe. Cena dreva se pohibuje od 3800 do 5200 dinarov, v závislosti gdje se kupuje, aké je kvality, či je započítaná preprava a pílenje. Cena uhlia je trochu vyššia. Starej Pazove v sklade majú kolubaru a dunávac za 8 až 8,5 tisíc a kamenný pánoviť za 14 až 14,5 tisíc dinárov. V týchto dňoch očakávajú, že dostanú aj sušené uhlie v Reoci, hovorí Branko Jankulovský, robotník v tomto sklade. Najlepšie predávanou knihou všetkých čias je Biblia. Bola preložená do viacerých jazykov ako ktorákoľvek kniha, čo bola kedysi napísaná. Bibliu možno čítať celý život. A slova z Písma Svätého aj dnes pre nás číta staropazovský farár Igor Feldy.
Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnešnú nedeľu by som chcel, aby sme sa trošku zamysleli nad jedným textom z Jánovho evanjelia zo 7. kapitoly od 48. verša a naďalej. Tak aj vy ste sa dali zviesť, namietli farizei. Uveril v neho azda niekto z kňazov alebo z nás? Hnevali sa. Verí mu iba ten nevzdelaný dav, ktorý sa vôbec nevyzná v zákone. Nech padne na ňo kliatba. Tu jeden z farizeov, Nikodém, ktorý predčasom tajne navštívil Ježiša, namietol. Ako môžete odsúdiť človeka, ktorého ste predtým nevypočuli? Zodpovedá to azda nášmu zákonu? Nie, si náhodou aj ty Galilejčan? Spýtali sa ho. Hľadaj v písme a presvedčíš sa, že z Galilej prorok nepovstane. A po týchto slovách sa rozišli domov. Bratia a sestry, vážení diváci, v dobe Pána Ježiša Krista, ako aj v dnešnej dobe, sú všelijaké skupiny ľudí, ktoré majú všelijaké názory na určité veci, ktoré sa dejú napríklad v spoločnosti alebo na určitých verejných činiteľov, ľudí, ktorí sa v národe zjavujú, konajú, hovoria o niečom a podobne. Takým verejným činiteľom by sme mohli povedať bol aj Pán Ježiš Kristus, ktorý sa stýkal s mnohými ľuďmi. A najmä sa stretával s tými poslednými, vyradenými zo spoločnosti, ako boli chudobní ľudia, chorí, malomocní, prostitútky, ľudia, ktorí boli proste v rôznych otroctvách. A tomu namietali, alebo to sa nepáčilo vtedajším náboženským vodcom, ale Pán Ježiš im na to vždy odpovedal, že lekára potrebujú chorí a nie zdraví, ale tiež im jasne zjavoval, že ani oni, namyslení náboženskí vodcovia, nie sú vôbec zdraví a že potrebujú vlastne všetci ľudia uzdravenie Božie, ktoré prichádza cez Pána Ježiša Krista. No a v našom texte sme práve uprostred takého rozhovoru farizejov medzi sebou o tom, čo si myslia o Ježišovi a čo budú s ním robiť, lebo mnoho ľudí ho nasleduje. Vidíme, že väčšina farizejov odsúdila Pána Ježiša Krista, ale našiel sa jeden medzi nimi, Nikodém, ktorý im sám dokázal, že oni sa povolávajú na zákon a vlastne bez poriadku zákona chcú odsúdiť Pána Ježiša Krista. Lebo zákon hovorí, že predtým, než niekoho odsúdite a vykonáte nejaký trest na ňom, treba, aby sa ho vypočulo, aby sa počula aj jeho strana. Toto je také mocné aj pre nás, milovaní. Ako ľahko aj my upadneme do toho, že ľudí súdime a uvažujeme o nich len na základe toho, čo počujeme od druhých ľudí, alebo čo sa nám zdá, že poznáme zo života ľudí, ktorých súdime. My ako kresťania nesmieme takí byť. Nesmieme ľudí odsudzovať na základe verejnej mienky, ktorá vôbec nemusí byť pravdivá. Veď zoberme si aj v našom texte o Pána Ježišovi. Povedali tuná, že je vraj Galilejčan a dokonca Nikodémovi, ktorý sa ho zastáva, hovoria, či aj ty nie si ten Galilejčan. Ináč Galileja bola jedna oblasť v Izraeli, ktorá nebola veľmi v úcte u všetkých Židov, lebo bola tam zmiešavina obyvateľstva a naozaj písme písalo, že Mesiáš má prísť z kmeňa Júdovho, konkrétne z Betlehema. No a títo farizei vedia, že Ježiš prišiel z Galilei, asi mal aj taký prízvuk, taký dialekt, ale nevedeli, že Ježiš je z kmeňa Júdovho, že Ježiš sa narodil v Betleheme, že Ježiš naozaj spĺňa to, čo prorok hovorí. Ale ho odsúdili
Už predtým, než si preskúmali všetky fakta, teda nemali správne informácie o ňom. Vieme, že Ježiš sa naozaj narodil v Betleheme, že jeho rodičia vlastne matka, otec je nebeský otec, išli z tej časti Galilei do Betlehema, do Júda, do Júdu, aby sa tam Mária porodila. No, vráťme sa na náš text. Náš Nikodém, ktorý sa ho zastával, vlastne sa už s Ježišom stretol. Niekoľko kapitol pred touto siedmou, v tretej, aj dnes, si môžete aj sami otvoriť Biblie a prečítať si tú tretiu kapitolu Evanjelia svätého Jána, ktorá nám hovorí o tajnom stretnutí Nikodéma s Pánom Ježišom Kristom. V tom svedectve Pán Ježiš hovorí veľmi dôležité slova a jedna taká veta z toho je aj to, že tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Nikodém po rozhovore s Pánom Ježišom Kristom odišiel zmenený. Veríme, že pochopil, že Ježiš nie je to, čo o ňom hovoria jeho kolegovia, náboženskí vodcovia, farizei, čo hovorí nejaká verejná mienka, ale keď sa s ním osobne stretol, tak jeho život bol zmenený k lepšiemu. Milý náš divák, prajem aj tebe, ako aj sebe, aby sme aj my o ľuďoch iných nesúdili na základe toho, čo počujeme, a tiež o Pánu Bohu a o Pánovi Ježišovi Kristovi, aby sme nesúdili na základe iba nejakých predstav všeobecnej mienky, ale aby sme sa s ním osobne stretli a uvideli, aký je on dobrý. Amen. Bez choroby by nebolo zdravia, hovorí čínske príslovie. My vám želáme dobré zdravie, pekný zvyšok víkendu, dobre si oddychnite a my sa na vás tešíme opäť už o týždeň pri či po nedeľnom obede. Nech sa vám darí a všetko dobré. Dovidenia.